kamarát nič nevie o mačacej móde. Mne nálada začína klesať. Ide na to rafinované, tvári sa, že ma len hladí. Myslí si, že to nezbadám, že nerozoznám kefu od ruky. Mne česanie vždy veľmi vadí. Ak to preženie, ja za svoju trpezlivosť nedávam záruky. Dovolím len 3 ťahy kefov, potom príde útok. 1, fajn, nech máš radosť. 2, dobre, ešte som mierny. 3, so zaťatými zubami. A dosť. 4, to neskúšaj, ver mi. A neskús mi ich strihať. Mám zuby, mám drápy, neváham ich použiť. Dúfaš, že nezbadám, to nebudeš stíhať. Nedáš si povedať, poď si škrabance užiť. Podplatiť ma skúsiť môžeš na šunku, ja počujem len tak málo. Vyčítavo pozriem a už som preč. O kadernícke služby veru nemám záujem. Na budúce viac tej šunky zabezpeč. Dovol